Poďme na ďalšiu otázku. Kde sa stala chyba, že sme sa nedostali na úroveň priemerného Európana, čo sa týka mzdy a životnej úrovne? Pozrime si ďalšie názory. Problém bol ten, že v Slovensku zostali vládnuť štruktúry ešte z minulosti, ktoré boli vyberané, dá sa povedať, úplne neodborne. Úplne zlyhala napríklad takzvaná Slovenská akadémia vied, pretože odborníci z ekonomiky, odborníci z histórie sa ukázali ako absolútni neodborníci a nedokázali správne usmerňovať spoločnosť. Tým, že sa začalo vykrádanie, že napríklad Klaus otvoril hranice pre zahraničný trh bez toho, že by dohodol zároveň pre naše výrobky odbyt, dohodol vývozné kvóty, sa naša mena zrútila. Ak mali napríklad Rakúšania zárobky 20 000 šilingov a my sme mali nejakých 2 500 korún a urobili za jeden šiling 2,50, tak automaticky s tým vytunelovali už aj Československo a obzvlášť sa potom v tom pokračovalo Slovensku. Druhým problémom bolo to, že Slovensku vládli ľudia, ktorí ho nechceli a doslova tunelovali ekonomiku. Boli to čekoslovakické skupiny, ktoré chceli znovu obnoviť Československo s tým, že zničia slovenskú ekonomiku. Boli tu Maďaroni, ktorí rátali s tým, že sa Slovensko pridá k Maďarsku a obnovia Uhorsko, prípadne aspoň otrhnú južné oblasti. A bola tu aj medzinárodná bankárska sféra, ktorá prenáša peniaze prakticky z celého sveta s tým, že dotuje Izrael. Tak ako sme v minulosti nedocenili význam počítačov, tak v súčasnosti nedocenujeme silu nového občianskeho masmédia, silu videa. Čoraz vo väčšej miere sa objavujú v domácich archívoch široké škály pornofilmov a filmov propagujúcich násilie. Všetci vieme, že kultúrnosť a morálka národa je na nízkej úrovni. No a projekcie týchto filmov nám ju určite nevylepšia. Dnešný svet je na vážkach. Číha na nás obrovské mračno nielen ekologickej, ale aj morálnej katastrofy. Hrozba nášho sebazničenia pochádza z ľudského zla, z absencie dobra a lásky. Nachádzame sa v takom stupni vývoja, keď si musíme uvedomiť, že prvoradé je vedomie, na ktorom záleží bytie. Preto je nutné uviesť do chodu účinný katalizátor vzťahov, ktorý by utlmil hrozbu komercie. V záujme zlepšenia tejto spoločenskej situácie vzniklo nezávislé videofórum občanov, ktoré bolo začiatkom tohoto roku zaregistrované Ministerstvom vnútra a životného prostredia a ktoré bude presadzovať záujmy občanov prostredníctvom lokálnych videospráv. Hlavným poslaním videofóra je vytvorenie novej občianskej kultúry, dať reálnu šancu každému občanovi zúčastniť sa na riadení spoločnosti a zároveň ho chrániť pred novými formami manipulácie a zneužívania moci. No, ja vidím chybu, ja stále hľadám chybu v sebe, áno. A ja vidím chybu, ja som urobil konkrétne chybu, že som to nechal na skúsenejších. Ja som si myslel, že títo sú skúsenejší, títo vedia robiť. A teraz po 20 rokoch vidím, že asi to nevedia robiť. Čiže moja chyba je, že som to nechal na skúsenejších a sám som sa len venoval svojej rodine a svojej práci. Zrejme podobne urobili aj iní ľudia, lebo ako sa hovorí, že keď múdri ustupujú, tak nech vládnu na hlupáci. Jedným z najmladších zaregistrovaných hnutí na Slovensku je Hnutie za slobodu prejavu. Prečo ste cítili práve v tomto čase potrebu založiť toto hnutie a chcete prípadne ovplyvniť aj legislatívu? Sloboda prejavu je síce deklarovaná federálnym zhromaždením, ale v praxi nie je zaručená. Treba ešte vytvoriť množstvo zákonov, ktoré ju uvedú do praxe. My nechceme slobodou prejavu robiť strašiaka pre politikov, ale slobodou prejavu chceme urýchliť myslenie 40-ročnou neslobodou poznačeného národa. Hnutie za slobodu prejavu považuje slobodu prejavu za jeden z nenahraditeľných prostriedkov boji proti demagógii, intrigám a z nenahraditeľných prostriedkov ako strážcov proti rozvoju zlých ľudských vlastností. Aký je váš názor na objektívnosť informovanosti v našich súčasných masmédiách?
Keby sme v tomto smere boli spokojní, tak by sme nevznikli. My máme veľmi zlé skúsenosti, nakoľko rok sa snažíme ako nezávislé videoforum občanov vytvoriť alternatívny zdroj šírenia informácií prostredníctvom nezávislej občianskej televíznej spoločnosti. Nepomohlo ani 7000 petícií, ktoré sme zaslali predsedníctvu vlády a aj predsedníctvu Slovenskej národnej rady. Preto sme sa rozhodli politickými prostriedkami obhajovať slobodu prejavu. Jedným z vašich cieľov je aj morálna obroda spoločnosti v duchu tradícií japonskej kultúry. Prečo práve japonskej? Ak by sme japonský úspech chceli vysvetliť jediným faktorom, tak platí obecne prijatá múdrosť, že najdôležitejšie je vyhľadávanie vedomostí. Ak by sme i naše ciele chceli vysvetliť jediným faktorom, tak platí pre nás, že využiť slobodu prejavu na vyhľadávanie vedomostí a tak prispieť k rozvoju hospodárskej ekonomiky nášho štátu. Veríme, že v našom národe je ukrytý veľký tvorivý potenciál. Záleží len na nás, ako ho vieme využiť a ako ho zužitkujeme. Kde sa stala chyba? Chyba sa stala v prvom rade v tom, že ty, občan, si sa vykašľal na to. Že ty, občan, si sa nestaral o svoju krajinu, že si dúfal, že príde nejaký dobrák, niekto vyvolený, ktorý to za teba celé zmanažuje tak, aby si sa ty mal dobre. Takto to proste nefunguje. Pokiaľ sa o svoju krajinu nestaráš, tak tá krajina samozrejme ide do krachu. To je taká politická úroveň a ďalej je to má samozrejme aj nejakú ekonomickú. Prečo vlastne tá naša životná úroveň klesá? No, klesá hlavne preto, že sme si nehali rozkradnúť celú našu vlasť. Že celý náš priemysel, finančníctvo, pôdu, všetko sme si nehali ukradnúť. Nazvali sme to privatizácia, spravili sme to legálne. Podľa mňa je to vlastizrada. Podľa mňa naša vlast je naša, mala by tak ostať. Takže keďže sme všetko rozpredali a nemáme teraz vlastne nič, stali sme sa hostiami v našej vlastnej krajine, tak sa nečudujeme, že životná úroveň nie že by dosiahla západ, ale práve naopak sa začala prudko znižovať. Ja ešte neviem. Neviem, chýba nám program pre mladých. Poradím vám, dám vám verejnú mienku, je to časopis mlčiacej väčšiny. Spýtame sa vás o chvíľu, či vám niečo dá, dobre? Dobre. Dík. Dobrý deň, môžete vás vyrušiť. Koho budete voliť? Nikoho, ja voliť nepôjdem. A vy? Ani nie. Ešte neviem, do volieb je ešte ďaleko, ešte ten nejaký týždeň potrvajú, kým sa začnú voľby. Ja nevolím nikoho. A prečo? Pretože toto, čo zrobili za politiku, to, že všechno o 100% odviesta, 300% drahší, ešte sa podívať tady do obchodu. Kto si dovolí kúpiť tady toto? Ako ste sa rozhodli? No, verejná mienka nám otvorila oči. To je ono. Áno, budem voliť číslo 6. Tak nielen predpokladám, ale viem, že až do roku 1993 sa žilo z podstaty, žilo sa z toho, čo tu je a kde sa stala chyba. Snáď mi to niekedy tak pripomína tú bandu Calderona zo 7 statočných, ktorí okrádali, určite ten film všetci poznáme, tú mexickú dedinu a tiež tu u nás, čo nebolo priklincované, tak sa to predalo do zahraničia. My už nemáme dneska vplyv nad cenami v podstate ničoho, ani elektriky, ani vôbec energií ako takých. Chyba sa stala aj tým, že dávame zahraničným spoločnostiam 33 tisíc eur na jedného zamestnanca. Skutočne, čo by sa stalo, keby sme dnes nevýhodňovali nás všetkých, ktorí tu pracujeme a v potu tváre tvoríme hodnoty a zamestnávame ľudí. Domnievam sa, že to bolo zlým riadením, že to bolo prepojením ekonomických skupín, ktoré si navzájom dohadzovali kšefty. A ešte predpokladám, že to bolo takým multikultúrnym zameraním sa a rozdaním sa do zahraničia, kde Slovensko vždy bude hrať len
XT husle, nie len preto, že sme národom holubičím, ale aj preto, že politícia, oligarchia, politická, ekonomická nikdy nedostala mandát od nás občanov, aby všetko predala do zahraničia. Nie som presvedčený o tom, že to bola správna cesta a nie som presvedčený o tom, že všetky tie súkromné spoločnosti, či už finančné, či už akékoľvek energetické, sú zamerané na dobro nás občanov. Skôr nie. Je mi do smiechu, báš do popuku, keď si predstavím, ako sa niektorí politici snažia oblbnúť nás. Vraj s rýlom v ruke začínajú novú jar, len aby nám s tým rýlom v ruke po voľbách nerozbili hlavu. Ale teraz vážne, pýtate sa, prečo ideme do volieb? Poviem vám veľmi fundovane, preto a basta, vede demokracia. Keď niekto môže zapalovať ohne, my môžeme hasiť. Ale vážne teraz. Hlási sa kanál číslo 6, Hnutie za slobodu prejavu. Prečo ideme do volieb? Nezávislé videofórum občanov sa 2 roky beznádejne snažilo demonopolizovať štátnu televíziu a uzákoniť NOTES, nezávislú občiansku televíznu spoločnosť, ako rovnocenného partnera štátnej televízie. Nepomohlo ani tisíce petícií zaslaných parlamentu a vláde. Slobodu prejavu v televízii považujeme ako nenahraditeľnú súčasť demokratickej spoločnosti. Ako jedinú zbran národa, obhajovanie našej vôle a zábezpeku proti možnej parlamentnej totalite. Dosiahnuť skutočnú slobodu a demokraciu nie je také jednoduché. Tých temných síl, ktoré sa snažia prevziať moc, je v skutočnosti viac, ako si vieme predstaviť. Egoizmus, karierizmus a skryté negatívne emócie vyvolávajú chuť pomoci, po nekontrolovateľnej moci. Preto je potrebné vybudovať taký kontrolný mechanizmus, aby sme zabránili rozvoju negatívnych emócií. Udržať slobodu a demokraciu sa nepodarilo ani takým osobnostiam, akými boli Masaryk, Štefánik alebo pán Dubček. Z vývoja na našej planéte môžeme pozorovať, že sloboda a demokracia sa môže udržať len v dvoch spoločenských systémoch. Ten prvý je v decentralizácii moci štátoprávnym usporiadaním. Spolková republika Nemecko, Rakúsko, Švajčiarsko to rieši spolkovým usporiadaním krajiny. Zväčša v každej krajine vládne iná strana, iný parlament a to je jediná zábezpeka voči možnej parlamentnej totalite. Druhý stavia na občianskom kontrolnom mechanizme. Vo Veľkej Británii, Francúzsku a USA, kde je moc centralizovaná, zábezpeku voči možnej parlamentnej totalite tvoria nezávislé občianske televízne spoločnosti. Tieto plnia funkciu akéhosi psychológa, utlmujúceho negatívne emócie. Preto hnutie za slobodu prejavu presadzuje zdvojený kontrolný mechanizmus pre zabezpečenie slobody a demokracie aj pre budúce generácie. Chyba sa stala v tom, že poľnohospodárstvo, ktoré fungovalo, tak ho sa postupne znefunkčňovalo. Prišli sem obchodné reťazce, ako je Tesco, Metro, Kaufland, Hypernova. Do týchto centier sa dostávajú v podstate potraviny zo zahraničia a tí, ktorí sa chcú tam presadiť, musia dať tam cash peniaze, aby sa mohli presadiť v predaji svojich výrobkov a naše spoločnosti na to neboli pripravené na takýto štýl spôsobu a preto dneska v supermarketoch potravinách sa predáva 60% zahraničného tovaru, nášho tak 40%. Čo sa týka priemyslu, tak priemysel v podstate sa postupne devastoval tým, že sa tu zastavila aj zbrojárska výroba. Prestali sa dotovať výskumy, naše nápady zanikli, v podstate nastala tzv. Veľká privatizácia, ale to bol podvod na ľudí. To bol taký podvod na ľudí, že náš priemysel v podstate pomaly zanikol. Mali sa podporovať naši súkromní podnikatelia, malí a strední. Mala sa im dať dotačná politika. Školstvo vôbec nesmeruje k tomu, aby sa rozvíjala táto spoločnosť z hľadiska priemyslu. Dneska sa produkujú študenti, len kadejakí manažéri, právnici, ekonómovia, ktorí sú nevyužiteľní pre prax a
vzniká rada nezamestnaných a nezamestnaných. Čo sa týka rómskej otázky, rómska otázka vôbec nebola riešená v priebehu 20 rokov a táto rómska otázka nám a nezamestnanosť tu nám vyplodila 400 tisíc nezamestnaných, 700 tisíc na hranici chudoby a úzkú skupinu bohatých oligarchov. Pre zabezpečenie slobody a demokracie aj pre budúce generácie. Presadzuje spolkové usporiadanie Slovenska s minimálne 9 spolkovými krajinami a uzákonenie nezávislej občianskej televíznej spoločnosti ako jediného ochráncu voči možnej parlamentnej totalite. Sú to dva systémy. Nezávislé videoforum občanov sa snažilo vybudovať aspoň jeden jediný systém. V tejto myšlienke nás pred voľbami podporilo veľa významných štátnikov. Zuzka má list od pani Margaret Thatcherovej, ktorá podporila celú túto našu myšlienku. Karol má list od pána Mitterranda, francúzskeho prezidenta, ktorý takisto podporil túto myšlienku. Marian má list od pána prezidenta Spojených štátov amerických, pána Busha, ktorý takisto podporil túto myšlienku. Ja tu mám list od anglického guvernéra, mám tu listy z Európskeho parlamentu, ktorý nám vyjadril podporu v našom úsilí. Pani Margaret Thatcherová nám píše, so záujmom sme si vypočuli vaše plány o nezávislej televíznej spoločnosti a plne súhlasíme s vami, že nezávislé mass media bez politického riadenia majú životaschopnosť v demokracii. Z francúzskej prezidentskej kancelárie sme dostali tento list. Vaša žiadosť sa dostala do pozornosti hlavy štátu a dostal som príkaz vám odpovedať. Našou záležitosťou sa zaoberá pán Dibo Beawe, ktorý má na starosti kultúrne medzinárodné vzťahy. Pán prezident Bush nám oznámil, že na základe našej žiadosti utvoril International Media Fund, ktorý bude pôsobiť aj v Československu. Aj kanadský guvernér podporil naše úmysly. Najviac nás ovšem potešil list z Európskeho parlamentu, kde vyjadrili podporu samozrejme a ubezpečili nás, že celú vec budú v Československu sledovať. Ako vidíte, boj o demonopolizáciu štátnej televízie začal. O pomoc sme požiadali. Ja si myslím, že chyba väčšinou sa dá hľadať v prípade, keď máme stratégiu. Ak teda predpokladáme, že mal niekto stratégiu alebo možnosť viesť tie aktivity, ktoré sa odvíjali potom po novembri, tak chyba sa stala pravdepodobne v tom, že záujmy občanov prestali byť prvoradé a dostali sa do popredia záujmy minoritných skupín. To je vlastne podľa mňa celkový problém dnešnej spoločnosti, že spoločnosť riadi dokonale organizovaná elita, bez toho, aby, ako hovoria páni sociológovia, môžem konkrétne pána Kellera, Jana Kellera, českého sociológa menovať, problém je v tom, že občianska spoločnosť, to znamená zvyšok okrem elity, nefunguje ako spoločenská trieda, nezastupujeme svoje záujmy, kolektívne nevieme vyjednávať naše vlastné záujmy voči elite. Slovensku sledovať. Ako vidíte, boj o demonopolizáciu štátnej televízie začal. O pomoc sme požiadali aj našich štátnych predstaviteľov. Začali sme u vlády pána Číča bezúspešne, vlády pána Mečiara tiež bezúspešne a vlády pána Čarnogurského tiež bezúspešne. Boli sme presvedčení, že prvoradou úlohou po revolúcii musí byť priorita v tej oblasti, ktorá v totalitnom režime najviac trpela. Duševný útlak, nesloboda prejavu, to boli hlavné dôsledky totality a upevňovania moci komunistov. Licencie boli udelené, ale vláda ich zamietla. Ktorý z politikov bude chcieť byť po voľbách kontrolovaný nezávislými televíznymi spoločnosťami? Tak teraz už chápete, prečo ideme do volieb? Obávame sa. Obávame sa veľmi vážne, že po voľbách nebude mať kto obhajovať demonopolizáciu televízie. Tieto naše otázniky, ktoré tu vznikli, sú vo vašich rukách. Skutočne záleží len na vás, či ostanú otáznikmi, či sa nám podarí vybudovať kontrolný mechanizmus aj voči vlastným negatívnym emóciám. Na dnes je to všetko. Lúči sa s vami Hnutie za slobodu prejavu. Ahoj! Ahoj!
kde se stala chyba. Jelikož jsem mladá, je mi 24 roku, ale i přesto si dokážu na to udělat u svůj vlastní názor. Chyba se stala v tom, že vlastně se nedostali k moci obyčejní občané, kteří vlastně věděli, co se ve skutečnosti děje a kteří měli možnost to zlepšit, ale vládli ti zlí, kterým od samého počátku šlo jenom o majetek. Dostat se k moci, dostat se k majetku, proto i mezi občany zní názor, že to byl majetkový převrat. Takže nejlepší na tom byli ti zlí, kteří vládli, kterým ve skutečnosti šlo o majetek. A proto my, jakožto náš národ, se nedokážeme dostat na úroveň průměrného Evropana. Stala se chyba v tom, že vládnou světem zlí lidi. Že všechno mají v rukách ti zlí, kterým jde jenom o majetek, kterým jde jenom o to, aby si nahrabali sami pro sebe. Ale obyčejní slušní lidé, co mají přehled o tom, co se děje a kteří mají možnost to vylepšit, tak se nemůžou dostat k moci. Dobrý den. Volám sa Michal Andrej Molnák, mám 15 rokov a len veľmi krátko chcem povedať, že mali by sme si už konečne priznať pravdu dneška, mali by sme si ju povedať na rovinu, že dnešný systém zastupiteľský nie je demokracia, toto je oligarchia, rozhoduje o nás úzka skupina. O osude tejto krajiny rozhoduje úzka skupina privilegovaných autokratov, zločincov a ja by som to povedal aj na rovinu, že masových vrahov. Výsledkom tohto rozhodovacieho systému, že naši zástupcovia rozhodujú v záujme nadnárodných spoločností a nie v našom záujme, sú všetky spoločenské problémy, ktoré nás trápia od chudoby cez nevymožiteľnosť práva až po bezdomovectvo a finančnú krízu. A preto by podľa mňa mala znieť heslo dneška a heslo tejto doby by mal znieť preč so zástupcami, chceme rozhodovať sami. A tak vás, tak aby tento protest nevyšiel len tak na zmar, tak vás vyzývam, aby ste opakovali preč so zástupcami, chceme rozhodovať sami. Preč so zástupcami, chceme rozhodovať sami. A peste hore, peste hore. Preč so zástupcami, chceme rozhodovať sami. Preč so zástupcami, chceme rozhodovať sami. Všetci, preč so zástupcami, chceme rozhodovať sami. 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 Peste hore, preč so zástupcami, chceme rozhodovať sami. Kde sa stala chyba? Ja si myslím, že chyby má každý človek. A jednoducho, človek nie je stroj, človek nie je tvor, ktorý sa riadi len inštinktmi. Takže jednoducho, každý človek má iné hodnoty, každý človek sa niečo v živote snaží a je neodmysliteľné pri tomto snažení, že ten človek dospie aj k nejakým chybám, že ten človek niekedy aj zaváha alebo spraví niečo nesprávne, čo si až potom uvedomí. A myslím si, že tá pravá otázka je, že kde som ja spravil tú chybu. Samozrejme, že ja som vtedy nežil, takže ja ani tak neviem celkovo zhodnotiť, kde sa stala chyba, pretože naozaj som sa na to ani nepýtal tých ľudí, ktorí 17. novembra život po ňom zažili. A myslím si, že to je aspoň môj subjektívny názor nezainteresovaného človeka, že tá skutočná chyba sa stala, si myslím, v tom pochopení tej slobody a demokracie. To, čo som jednoducho
17. novembru došlo nie preto, možno si to niektorí myslí, ale ja som to aspoň tak pochopil a myslím si, že to aj veľa ľudí dosvedčí, že 17. novembru došlo nie preto, aby prišiel kapitalizmus, nie preto, aby jednoducho došlo k privatizácii, k liberalizácii, k ekonomickému prešaltovaniu na ten západný typ. Ale myslím si, že 17. novembru došlo hlavne kvôli určitým slobodám, ktoré chýbali tým ľuďom v tom minulom režime a kvôli demokracii, ktorá im chýbala. A tieto veci, až na niektoré, samozrejme niektoré paragrafy, ktoré boli dodržané, tieto veci podľa mňa upadli v zabudnutí, pretože tí ľudia mali určitú predstavu, ale neboli ju schopnú pretvoriť v praxi. A dnes, 23 rokov po 17. novembri, si myslím, že už môžeme povedať s istotou, že k skutočnej slobode a k skutočnej demokracii nedošlo. Samozrejme, došlo k určitému zlepšeniu v niektorých oblastiach, ale tie skutočné ideály neboli naplnené tak, ako neboli naplnené ani po francúzskej revolúcii, ako neboli naplnené ani po veľkej oktobrovej revolúcii, samozrejme iné ideály. Takže tá chyba sa stala podľa mňa v ľudskom duchu. V ľuďoch sa stala, že neboli schopní si predstaviť v praxi tieto ideály, neboli schopní dospieť ku konkrétnym riešeniam, neboli schopní si napísať, si sa dohodnúť na tom, čo vlastne tá sloboda a demokracia je a čo. Neboli schopní to pretvoriť do tých paragrafov a ani do svojho života, to si ja myslím. A myslím si, že tá chyba nastala v tom. Zástupcami, chceme rozhodovať sami, peste hore, pred do zástupcami, chceme rozhodovať sami. A nakoniec vás chcem len vyzvať, aby ste, keď sa rozídeme, aby ste na tento deň nezabudli, aby ste mysleli na dnešnú oligarchiu, na to, že vy ste otroci dnešného systému. Chcem, aby ste mysleli na to celé dni, aby ste nikdy na to nezabudli a aby sme ďalej pokračovali v tomto boji, aby sme ďalej protestovali, aby sme protestovali dovtedy, kým nepríjmu naše požiadavky, ktoré ja nebudem opakovať. A chcem od vás len toto. Nemajte strach. Nemajte odteraz, už nemajte strach vyjadriť svoj názor a bojovať proti tejto oligarchii. Ďakujem. Ďakujeme za hodnotný príspevok. Ešte niekto ďalší do diskusie? Aj toto si dovolím pritvrdiť. Po roku 89. sa nastolil podvodným spôsobom totalitný finančný monopol. Za všetkým sú finančné skupiny, finančné oligarchie, ktoré dohliadajú na komplet celý systém štátu. Najhoršie na tom je, že aby zachránili tento podvod, tak zriadili tzv. Tajný dohľad nad občanmi. Nad občanmi je robený tajný dohľad, kde vyvolení majú toľko peňazí, že si dovolujú tých správnych a spravodlivých občanov prenasledovať rôznymi fintami, rôznymi ekonomickými nástrojmi a dokonca sa nebojím povedať, že aj zákonnou formou. My už sme niekoľkokrát poukázali na to, že v tomto štáte súdy, polícia, prokuratúra ignorujú článok 154c, ktorý hovorí, že dohovor má prednosť pred domácimi zákonmi. To je dôkaz o tom, že tu funguje tajný dohľad nad občanmi. Občania sa nemôžu domôcť svojich práv, pretože keď sa odvolajú na dohovor, polícia, prokuratúra a súdy ignorujú tento ústavný článok 154. A to je vážna vec. Tieto sociálne problémy prinášajú medzi obyvateľov veľké nepokoje.
je tu narušený sociálny zmier a je veľká hrozba, že táto tichá, studená občianska vojna medzi vyvolenými a tými ostatnými môže prerásť do nekontrolovateľného konfliktu. A nad týmto sa musíme vážnejšie zamyslieť. A preto moja ďalšia otázka smerovala na záver. Ako ďalej? Budeme pokračovať v šlapajach 17. novembra? Urobíme nejaký razantný krok, aby sme prehodili výhybku a išli iným smerom? Nech sa páči, ponúkam ďalšie názory.